som pozrel, tak to bol iný svet. Je to fakt bez bolesti zákrok. Na 100% som tomu veril. V roku 2012 vlastne sa mi rapidne zhoršil zrak, dostal som šedý zákal. Bolo mi povedané, že vlastne šedý zákal sa začne prejavovať niekedy vo februári, tak som vlastne počkal na to a podstúpil som tú operáciu. Operácia je individuálne prispôsobená na mieru pacientovho oka. Vďaka presnosti laseru, špeciálnym nárezom rohovky a výberom vnútoročnej šošovky dokážeme pacienta počas jedinej operácie zbaviť sivého zákalu, astigmatizmu, dioptrií na čítanie aj do diaľky. Sivý zákal má niekoľko štádií, od jemného zhoršeného videnia až po veľmi ťažké postihnutie zrakových funkcií. Laserovú operáciu sivého zákalu môžeme odporúčiť väčšine pacientov. Nemal som čo riešiť. Viem, že môj zrak je vlastne, nechcel by som povedať, že dokonalý, ale keď mám nulové dioptrie po operácii, tak asi má to byť tak, ako keď som sa narodil. Tak určite presnosť, lebo jak to píše aj na internete, 10 razy presnejšie ako do doktorovej ruky. Operácia sivého zákalu pomocou femtosekundového laseru predstavuje novú éru v očnej chirurgii. Pacientovi zabezpečuje maximálnu presnosť, šetrnosť a bezpečnosť. Zákrok vykonávame bez skalpelu a ostrých nástrojov. Operácia trvá približne 10 minút. V prvej časti chirurg vytvorí pomocou noža v okrojovej časti rohovky vstupy do oka vo veľkosti 1 až 2 mm. Následne vytvorí okrúhly otvor v prednom púzdre šošovky. Tieto kroky vytváral doteraz chirurg pomocou skalpela, ihly a pinzety. Pri laserovej operácii nahrádza všetky ostré nástroje femtosekundový laser LenSx. Pracuje s maximálnou presnosťou, akú nedokáže zaručiť ani najtrénovanejšia ruka chirurga. V prvom rade sa netreba nejako báť toho zákroku, lebo je to fakt bez bolesti zákrok. Keď vám dajú ten laser vlastne na to oko sa prisaje, tak vidíte farby ako v vesmíre. Je tam strašne mnoho farieb a pohybov a všetkého, takže určite sa nikto nemusí toho báť. A najkrajší pocit je, keď vlastne vám vložia tú čočku a vlastne vnútoročnú šošovku a zmení sa vám úplne celý svet, lebo sa vám to rozžiari.